Ak ste zvedaví na novinky z uplynulých dní, nenechajte si ujsť ďalšie vydanie Mestskej televízie. V Partizánskom pribudol ďalší život zachraňujúci prístroj. K dispozícii ho majú vodiči či cestujúci v autobuse mestskej hromadnej dopravy. Krajskí poslanci v závere minulého roka schválili financovanie renovácie viacerých komunikácií v kraji. Potešia sa aj vodiči v našom regióne. Možnosti oddychu a vyžitia by sa v areáli letiska v Malých Bieliciach mali rozšíriť. Na pozemkoch vo vlastníctve mesta chce súkromný investor vybudovať nové priestory. V Partizánskom pribudol ďalší život zachraňujúci prístroj. Automatický externý defibrilátor majú od stredy 19. januára k dispozícii vodiči či cestujúci v prípade potreby v autobuse mestskej hromadnej dopravy. Takúto formu spolupráce iniciovala samospráva. Sme sa rozhodli umiestniť pár defibrilátorov aj do autobusov najskôr pri mestskej dopravy. Samozrejme, tým, že máme dobrú spoluprácu s mestom Partizánske, tak mesto Partizánske sa rozhodlo, že by sme jeden defibrilátor mohli umiestniť aj do MHD. Ide o prvú mestskú hromadnú dopravu realizovanú tu v rámci Hornej Nitry, kde takýto autobus bude pôsobiť. Vodiči absolvovali kurz prvej pomoci, ovládanie defibrilátora je však nastavené tak, aby ho zvládol obslúžiť aj laik, napríklad cestujúci. Ten šofér to má pod kontrolou, on každý deň fyzicky ten defibrilátor donesie do autobusu, odnesie ho naspäť. Máme to ošetrené aj kvôli tomu, aby keď sú minusové teploty, aby ten defibrilátor nebol kvôli baterke vlastne cez noc v autobuse. Práca s ľuďmi prináša niekedy aj život ohrozujúce situácie. Tie zažívajú aj vodiči autobusov. Takýto prístroj preto oceňujú. Stalo sa mi to jedenkrát, taká pani staršia mi tu odpadla pri dverách. No ale našťastie dali sme ju dozadu sadnúci, no dali sme jej vody a zavolal som záchranku a počkal som pri kostole na záchranku a tu ju zobrali. Dopravca okrem toho ešte v závere minulého roka umiestnil defibrilátor priamo aj na autobusovú stanicu. Nachádza sa na stĺpe, aby bol verejnosti ľahko prístupný. Je opatrený kódom, ktorý je potrebné zadať, aby sa zabezpečovacia skrinka otvorila. Ten v prípade potreby poskytne operátor 155. V rámci mestských inštitúcií sú k dispozícii momentálne 3 AED prístroje. Odstráňte všetok odev z hrudníka pacienta. Jeden je teda v prevádzke u mestskej polícii, to znamená, že hliadka, ktorá hliadkuje v meste, má permanentné vybavenie týmto defibrilátorom. Ďalší máme v domove sociálnych služieb, ktorý patrí mestu Partizánske, a ďalší máme na športoviskách, to znamená na mestskom letnom kúpalisku, respektíve na futbalovom štadióne Karla Jokla alebo mestskej športovej hale. Mestská polícia vlastní defibrilátor už od roku 2018. Od tej doby sa jej podarilo zachrániť vďaka prístroju 3 ľudské životy. Za všetky spomeniem teda len prípad 50-ročného muža, ktorý dostal nahlú zastavu krvného obehu a za pomoci defibrilátora sa podarilo príslušníkom mestskej polície oživiť jeho životné funkcie a naďalej si užíva život do dnešného dňa. Na území mesta sa v súčasnosti nachádza viacero takýchto prístrojov. Jeden vlastnia napríklad hasiči či spoločnosť Velux v priemyselnom parku v Malých Bieliciach. Mapu zverejnených defibrilátorov nájdete na stránke 155.sk/mapa-aed. Januárový kontrolný deň na stavbách v Partizánskom sa okrem iného týkal aj budovania spevnených plôch či odvodnenia ulíc. Jednou z jeho zastávok bola v pondelok 24. januára mestská časť Malé Bielice. Investičnú akciu odvodnenie ulíc, prvá za parkom a druhá za parkom, tam realizujú technické služby mesta. Ide sem 38 úzkych žľabov, 38 obrubníkov a 23 metrov širšieho žľabu, ktorý bude 50. A ide sa to umiestňovať. Od hora začneme úzkými, za ktorý sa dá obrubník.
a pokračujeme hrubšími, ktorý ukončujeme do žlabu. Na druhej za parkom pokračujeme touto istou technológiou. Malých žlabov bude osadených 20 metrov aj s obrubníkami a širšieho žlabu 50-kového bude použitých 25 metrov a pokračujeme vsakovačkou až do kanála, ktorý je pri ceste. Tým, že na spomínaných komunikáciách nie je vybudovaná dažďová kanalizácia, zrážky vsakujú voľne do zelene. Problém nastáva pri intenzívnych dažďoch, kedy voda nestíha vsakovať a zaplavuje dvory. V súvislosti s tými pracami, ktoré sa robia prvé za parkom, druhé za parkom, sme sa bavili na porade u pani prednostky s tým, že tento kanál, ktorý stojí za mnou, sa musí zrevidovať a urobiť následné opatrenia na odvodnenie celej tejto cesty. Na kontrolnom dni sme teda zistili, že odvodnenie, ktoré sa spravilo na ulici Prvá za parkom, nie je dostačujúce a je potrebné dorobiť aj prechod medzi ulicami Prvá a Druhá za parkom. Takže súhlasím s tým, aby sa to teda dokončilo a bude to teda priorita výboru mestskej časti na tento rok. Posledné úpravy čakajú atrium kultúrneho domu v Návojovciach, ktoré využívajú občania pri spoločenských podujatiach. Takže práce, ktoré neboli zrealizované do konca roka 2021, to znamená výmena dverí a oprava schodiska, bude zrealizovaná v termíne do konca februára. Kroky pracovnej skupiny s primátorom Jozefom Božikom smerovali aj na Luhy na Družstevnú ulicu. V minulom roku sa tam začalo s budovaním spevnenej plochy pre motorové vozidlá. Stavba je rozdelená na dve etapy. V prvej pribudla odstavná plocha pre 28 aut. Spevnená plocha je budovaná z vegetačných zachraňovacích tvarnic a prístupová komunikácia je z ozankovej dlažby hrúbky 8 cm. Po obvode plochy je cestný obrubník, ktorý hlemuje celú plochu. Predbežné užívanie uvedenej odstavnej plochy nám výrazne pomohlo z hľadiska parkovania pri terne, kde môžeme v súčasnej dobe ľahšie parkovať aj vo večerných hodinách, keď sa vrátime z práce. Súčasťou spevnenej plochy je aj nové verejné osvetlenie s dvomi stožiarmi s LED svietidlami. Vymenený bude aj jeden parkový stožiar za nový s LED svietidlom. Materské aj základné školy na území mesta postupne prechádzajú renováciou. Kroky primátora Jozefa Božika a pracovného tímu počas prvého kontrolného dňa v tomto roku 18. januára viedli aj do základnej školy Radovana Kaufmana. Vykonávala sa tá modernizácia v hodnote viac ako 7 000 eur. Mesto Partizánske vlastne zrealizovalo rekonštrukciu hygienických zariadení v školskom klube detí základnej školy Radovana Kaufmana. Bola to vlastne tretia rekonštrukcia hygienických zariadení, boli to dievčenské záchody, takže sme veľmi radi, že sa táto rekonštrukcia vykonala. Druhou zastávkou bola materská škola na Makarenkovej ulici. Z dôvodu havarijného stavu jednej časti budovy tam samospráva uskutočnila komplexnú renováciu strechy v hodnote 123 000 eur. Zároveň mesto do budúcna plánuje komplexnú rekonštrukciu materskej školy Makarenkova s tým, že chce využiť prostriedky z Európskej únie. Realizoval sa tam aj projekt, na ktorý prispel Trenčiansky samosprávny kraj a tiež mesto Partizánske. Projekt pozostával z dvoch častí. Prvá časť bola zamurovať tú betónovú plochu, ktorá tu bola nevyužitá a už zdevastovaná a aj pre deti už nebezpečná. A druhá časť bolo využitie na tej betónovej plochy altánku. Samospráva poskytla financie na stavbu, ktorá stála 4386 eur. Využívaný bude aj priestor okolo nej. A z financií, ktoré sme získali z projektu Trenčianskeho samosprávneho kraju, sme zabezpečili vysadbu zelenie, čiže kvietkov. Hmatový chodník nám bude slúžiť na rozvíjanie hmatového a zrakového vnímania detí. Slávnostné otvorenie altánku sa uskutočnilo v piatok 21. januára. Bude slúžiť pre deti aj z hľadiska výchovno-vzdelávacieho a takisto aj z hľadiska zdravotného. Tešíme sa, že vznikla takáto stavba v areáli školy a bude veľkým prínosom nielen pre deti, ale aj pre ich rodičov a zároveň aj pre zamestnancov. Okrem matového budú môcť využívať aj ortopedický chodník.
Ten bude slúžiť na upevnenie klenby chodidiel detí, pretože tá sa do 6 rokov neustále vyvíja. V rámci zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja poslanci v závere minulého roka schválili financovanie renovácie viacerých komunikácií v kraji. Potešia sa aj vodiči v našom regióne. Župa plánuje tento rok vo všetkých 9 okresoch kraja zrekonštruovať 51 úsekov ciest dĺžke presahujúcej 59 kilometrov. Opätovne pôjde o súvislé celoplošné opravy, do ktorých z vlastného rozpočtu investuje 7,5 milióna eur. V pláne oprav vozoviek na území kraja sú pre tento rok zahrnuté aj 3 úseky v okrese Partizánske. Konkrétne ide o cestu 3/1745 Ostratice Žabokreky nad Nitrou, dĺžke 2,8 km za viac ako 342 tisíc eur z DPH. Ďalej je to cesta 2/592 Ostratice, dĺžke 150 metrov za viac ako 21 900 eur z DPH. Vodiči by sa mali dočkať aj renovácie cesty 2/592 medzi Livinou a Nadlicami, kde župa plánuje opraviť úsek v dĺžke 1,2 km s investíciou takmer 167 tisíc eur. Spolu je to takmer 4,2 km ciest za viac ako 530 tisíc eur z DPH. Vlani sa v našom okrese podarilo zmodernizovať úsek medzi obcami Nedanovce a Krásno v celkovej dĺžke 3 km, ako aj 2,5 km cesty z Turčianok do Klatovej Novej Vsi. Možnosti oddychu a vyžitia by sa v areáli letiska v mestskej časti Malé Bielice mali rozšíriť. Na pozemkoch vo vlastníctve mesta chce totiž súkromný investor vybudovať nové priestory. Chceli by sme zväčšiť vzhľadom k tomu, že záujem ľudí či už z mesta alebo širokého okolia je. Chceli by sme rozšíriť aj detské ihrisko, chceli by sme rozšíriť možnože aj služby tu na ponúkané, tak aby to bolo v jednom balíku, aby tí ľudia sem chodili čím ďalej tým viacej. Investor, ktorý už v areáli letiska prevádzkuje kaviareň, vybuduje nové priestory v časti, kde sa aktuálne nachádza detské futbalové ihrisko. Na ploche s rozlohou približne 300 metrov štvorcových vznikne nový bar. Ten bar by mal byť využitý asi len sezónne. Uvidíme, aký bude záujem ľudí, či to bude celoročne, alebo bude sa teda využívať len počas letných mesiacov, počas súťaží. Tu je pohľad z vrchu. Chceli by sme spraviť hore nejakú zelenú strechu. Tu by malo byť sedenie. Uvidíme, ako to bude počas leta a veľkých horúčav. Či tam ešte pôjdu nejaké dážniky alebo nejaké tienidla. Zámerom spoločnosti je okrem toho vybudovanie letného kina, ale i múzea s leteckou tematikou. Galérii by som chcel, aby bola história letiska, ktorá sa traduje od roku 1947, aby ľudia mali aspoň aký taký prehľad o tom, čo sa tu dialo od toho 1947 roku, keď bolo založené letisko pánom Baťom. Moja predstava bola, že by sa tam dalo normálne lietadlo, ale asi pre veľkosť sa to tam nemestí, tak bude tam asi nejaký model a možno viac modelov lietadiel. Spoločnosť okrem toho plánuje výsadbu stromov a zelene. Nový projekt počíta už aj s vybudovaním novej plochy pre deti, ktorú postaví samospráva. My ako mesto budeme robiť nové detské ihrisko a budovať teda vďaka prostriedkom, ktoré sa nám podarilo získať z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Ten by sa mal spustiť možno v krátkej dobe, možno dvoch, troch mesiacov. Zatiaľ tie prvky sú dané z toho ministerstva, ale bojujeme za to, aby tie prvky boli charakterizované viac menej do takého lietadlami. Hej, momentálne sú to dve také, jedna taká veľká loď, druhá taká menšia loď a chcel by som, aby to boli lietadlá. Poslanci na svojom decembrovom zasadnutí investičný zámer spoločnosti jednohlasne odobrili.
Okrem toho odsúhlasili úpravu prenájmu pozemkov na dobu určitú na 20 rokov s opciou na predĺženie doby nájmu o ďalších 20 rokov ako prípad hodný osobitného zreteľa. To opäť podnieti ľudí k tomu, aby svoj voľný čas strávili práve v tejto lokalite. A ja som presvedčený, že rozhodnutie mestského zastupiteľstva bolo správne a správna je aj spolupráca medzi Slovenským národným aeroklubom a spoločnosťou Aerocafe, preto lebo táto lokalita sa vďaka tomu rozvíja. V roku 2022 by taktiež mali odštartovať práce na cyklotrase, ktorá bude spájať Šimonovany a areál kúpeľov s celkovou dĺžkou viac ako 4,6 kilometra. Na sídlisku Šípok je otvorené nové mobilné odberové miesto. Nachádza sa v budove vedľa pivárne na Malinovského ulici. K dispozícii je v pracovných dňoch od 7 do 15.30 a cez víkend od 8 do 16.30. Za antigénový test zaplatíte 5 eur, výsledok si môžete dať potvrdiť aj v anglickom či nemeckom jazyku. Za PCR testy, ktoré sa vykonávajú len v uvedených hodinách, zaplatíte od 55 do 58 eur podľa druhu testu. Viac informácií na facebookovej stránke MOM Partizánske / Šípok. PDP Veľké Uherce príjme do pracovného pomeru zootechnika k hovädziemu dobytku. Prax vítaná. Plat s benefitmi 1300 eur. Príjme aj vedúceho kovovýroby v PV Kovo Pažiť. Požadovaná prax v riadení výroby, v naceňovaní výrobkov, vo výrobných postupoch. Základný plat 1100 eur plus prémie a odmeny. Nástup ihneď. Kontakt 0915 492 576 mzdy@pdpvu.sk. Výtlky a jamy na cestách sú problémom každého mesta či obce, nevyhýbajú sa ani Partizánskemu. Mnohí vodiči začali pred niekoľkými týždňami poukazovať na väčší výtlk, ktorý vznikol na kruhovom objazde pri Kauflande. Podnety smerovali na samosprávu. Tá situáciu začala obratom riešiť u vlastníka komunikácie. Na sociálnej sieti primátor mesta Jozef Božik v utorok 11. januára uviedol, že kruhová križovatka je v majetku štátu a je súčasťou štátnej cesty 1/64. Mesto opakovane požiadalo o opravu. Investičná výstavba a správa ciest Žilina informovala, že si objednáva opravu u správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja a chce výtlky opraviť. Ako bolo avizované, s prácami v danom úseku sa začalo počas nedele 16. januára v ranných hodinách. Ani po tejto obnove však dôvod na radosť u motoristov nebol. Výtlk sa síce opravil, no nový asfalt dlho nevydržal. Peter Minárik z oddelenia životného prostredia a dopravy Mestského úradu v Partizánskom uviedol, že pri oprave sa použila zmes piesku a emulzie. Vysvetlil, že vzhľadom na to, že ide o veľmi preťažený úsek, nákladné autá štrk, ktorý tam bol, utlačili a novú vrchnú vrstvu odtiaľ prakticky vymietli preč. Zamestnanci správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja tak museli poškodenú časť cesty v nedeľu 23. januára opraviť na novo. Tentoraz s použitím vrecovaného asfaltu. Na cestách Trenčianskeho samosprávneho kraja sa vlani stalo 1073 dopravných nehôd. V porovnaní s rokom predtým ich počet klesol o 17. V Partizánskom okrese došlo v súvislosti s nimi k jednému smrteľnému zraneniu. Najviac nešťastí sa vlani stalo v okrese Prievidza, najmenej v okrese Myjava. V Partizánskom okrese došlo počas minulého roka k 46 kolíziám. V Bánovskom okrese sa stalo až 78 nešťastí. Dopravné nehody v kraji si vlani vyžiadali 20 ľudských životov, z toho jeden aj v našom okrese. Ťažké zranenia utrpelo pri nehodách 58 osôb, čo je o 18 menej ako počas roka 2020. Krajská policajná hovorkyňa konkretizovala, že vlani v našom kraji účastníci cestnej premávky zavinili pod vplyvom alkoholu 145 nešťastí, čo je o 9 viac ako v predchádzajúcom roku. Takýchto nehôd bolo najviac v minulom roku v okresoch Prievidza a Trenčín.
Partizánskom okrese sa udialo 8 kolízií pod vplyvom alkoholu a v okrese Bánovce o jednu menej. V obciach kraja bolo podľa štatistík polície zaevidovaných 720 havárií. Hovorkyňa objasnila, že z hľadiska následkov dopravných nehôd na živote alebo zdraví boli kritické najmä cesty 1. a 3. triedy. V stredu 19. januára vykonali príslušníci hasičského a záchranného zboru z Partizánskeho previerkové cvičenie, ktoré bolo zamerané na záchranu topiacej sa osoby z otvorenej vodnej plochy. Cvičenie sa uskutočnilo na Bágri v katastri mesta Partizánske. Topiaca sa osoba, teda otužilec a zároveň figurant, sa nachádzal uviaznutý vo vode. Zasahujúci hasič, oblečený v neoprénovom obleku, naviazaný na lane sa pomocou tzv. Backboardu priblížil k topiacemu sa. Toho zaistil a následne v súčinnosti s hasičmi z brehu bezpečne vytiahol z vodnej nádrže. Po vynesení zachraňovanej osoby na breh si hasiči precvičili postupy poskytovania predlekárskej prvej pomoci pri hypotermii, ku ktorej často dochádza u ľudí zachraňovaných z ľadovej vody. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová v pondelok 17. januára v prezidentskom paláci vítala predstaviteľov Združenia samosprávnych krajov, Združenia miest a obcí Slovenska a Únie miest Slovenska. Podľa jej slov sú samosprávy základným prvkom demokratického systému. Ich predstaviteľom sa poďakovala, že ako ľudia prvého kontaktu sú ochotní počúvať, riešiť problémy a spolu vytvárať komunitu. Vo svojom príhovore ocenila ich obetavosť a najmä pomoc štátu v boji s pandémiou. Zdôraznila neoceniteľnosť príspevku samosprávnych krajov k očkovaniu obyvateľov regiónov. Taktiež vyzdvihla ich dôveryhodnosť. Samotní predstavitelia regionálnej samosprávy vidia ako inšpiratívnu najmä spoluprácu medzi obcami, mestami a samosprávnymi krajmi, a to naprieč politickým spektrom v prospech obyvateľov v regiónoch. Okrem zabezpečenia očkovania bude pre samosprávne kraje v tomto roku veľkou výzvou aj dokončenie nastavenia čerpania európskych peňazí. S prezidentkou mal chvíľu možnosť diskutovať aj primátor mesta Jozef Božík. Okrem tém, ako je pripravovaná nová stavebná legislatíva, s ktorou samospráva nesúhlasí, spolu hovorili aj o environmentálnych témach. Priblížil, že požiadal prezidentku aj o podporu nemocníc v regiónoch. Po schválenej reforme sa podľa jeho slov s obavami pozerajú na rok 2023, kedy štát začne uzatvárať časť akútnych nemocničných oddelení a dotkne sa to aj nemocníc v Trenčianskom kraji. Akčný plán transformácie uholného regiónu Horná Nitra schválila vláda ešte v roku 2019. Následne Európska komisia prijala mechanizmus spravodlivej transformácie. Predpokladom čerpania je práve plán spravodlivej transformácie. Ten bol v prvom kole pripomienkovania v decembri minulého roka. Svoje návrhy k jeho aktuálnej podobe má aj Trenčianska župa. Súčasťou plánu sú tri piliere: hospodárska diverzifikácia a tvorba nových pracovných miest, udržateľné životné prostredie a kvalita života a sociálna infraštruktúra. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška zdôraznil, že chcú, aby boli z Fondu spravodlivej transformácie podporené najmä projekty, ktoré priamo zlepšia kvalitu života obyvateľov Hornej Nitry. Preto plánujú presvedčiť Európsku komisiu, aby v rámci neho vyčlenila financie na modernizáciu bojníckej nemocnice. Cieľom je tam vybudovať nový, moderný internistický pavilón. Bojnícka nemocnica je kľúčový poskytovateľ zdravotnej starostlivosti v hornonitrianskom regióne. Práve tam sa dlhoročná environmentálna záťaž podpísala najmä na ľudskom zdraví. Medzi nosné projekty župa zaradila aj hornonitrianske centrum vzdelania. Prvú fázu, vznik novej strednej zdravotníckej školy v Prievidzi, kraj financoval z vlastných zdrojov. Ďalšie, ktoré budú riešiť aj celoživotné vzdelávanie, by chcel realizovať z Fondu spravodlivej transformácie.
Župa má pripravený aj projekt nákupu vodíkových autobusov či znižovania energetickej náročnosti strednej odbornej školy Nováky a najväčšieho zariadenia sociálnych služieb v pôsobnosti župy, ktorým je Centrum sociálnych služieb v Lôrik Nitrianske Pravno. Na zaujímavé a inšpiratívne komunitné projekty obyvateľov kraja je aj v tomto roku zo župného rozpočtu vyčlenených celkom 200 000 eur. Tie budú rovnomerne rozdelené medzi 9 okresov župy. Termín prihlásenia je do konca marca. Originálne nápady sa môžu týkať oblasti voľnočasových aktivít, športu, kultúry, životného prostredia či oblasti sociálnej pomoci a dopravy. Navrhovatelia môžu na jeden projekt žiadať maximálne 2200 eur. Podávať projekty v 5. ročníku participatívneho komunitného rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja môžu napríklad rôzne združenia, mestá, obce i právnické osoby. K vyplnenej žiadosti je potrebné priložiť aj súhlas k podpore projektu minimálne 30 ďalších dospelých občanov. Viac informácií k dotačnej schéme, ďalšiemu postupu a hlasovaniu nájdete na webovej stránke Trenčianskeho samosprávneho kraja, v infografike a v sekcii Financie, v rubrike Participatívny komunitný rozpočet. Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy zverejnil najnovšie školské rebríčky. Dobrými výsledkami sa v rámci regiónu môže pochváliť najmä jedna základná škola v Banovciach nad Bebravou. Z pohľadu celoslovenského rebríčka základných škôl najlepšie obstala základná škola Staničná v Košiciach. Do top 15 sa dostala aj základná škola na Gorazdovej ulici v Banovciach nad Bebravou, ktorá obsadila 15. miesto. Zozname najlepších stredných odborných škôl získala prvenstvo Stredná priemyselná škola elektrotechnická z Prešova a prvé miesto spomedzi všetkých gymnázií na Slovensku patrí gymnáziu Jura Hronca v Bratislave. Čo sa týka samotného Trenčianskeho kraja, rebríčku základných škôl kráľuje spomínaná základná škola na Gorazdovej ulici v Bánovciach. Do prvej 15-ky v rámci regiónu sa dostala aj základná škola na Duklianskej ulici v Banovciach, a to na 14. mieste. Najlepšou strednou odbornou školou sa v kraji stala Stredná zdravotnícka škola v Považskej Bystrici. Stredná odborná škola v Banovciach obsadila 12. priečku a Stredná odborná škola Jana Antonína Baťu v Partizánskom je na 16. mieste. V krajskom rebríčku gymnázií dominovalo Gymnázium Ľudovíta Štúra v Trenčíne. Bánovské gymnázium Janka Jesenského skončilo 6. a gymnázium v Partizánskom 9. v poradí. Fašiangy sú v plnom prúde a s nimi je úzko späté aj obdobie zábav, karnevalov a masiek. Centrum voľného času v Partizánskom pri tejto príležitosti vyhlásilo prvý ročník výtvarnej súťaže o najkrajšiu fašiangovú masku. Úlohou malých výtvarníkov bude teda vymyslieť a vytvoriť zábavnú masku na tvár. Popustite úzdu fantázii a využite pritom rôzne techniky. Na zadnú stranu masky nezabudnite napísať svoje meno a priezvisko, vek a názov materskej alebo základnej školy, ktorú navštevujete. Súťažiť sa bude v dvoch kategóriách, od 4 do 6 rokov a od 7 do 12 rokov. Masku donieste do Centra voľného času do 25. februára. Bližšie informácie, ako aj podmienky súťaže, nájdete na facebookovej stránke Centra voľného času v Partizánskom. Mestské 3D kino v Partizánskom zaradilo do svojho programu tieto novinky. 20 rokov po udalostiach Matrix Revolutions žije Neo zdanlivo obyčajný život ako Thomas Anderson v San Francisku, kde mu jeho terapeut predpisuje modré kapsule. Ani on, ani Trinity sa navzájom nespoznávajú. Morpheus mu však ponúkne červenú kapsulu a znovu otvorí jeho myseľ svetu Matrixu. Film Matrix Resurrections uvidíte 27., 28. a 30. januára.
Po prvýkrát vo filmovej histórii sa náš priateľský sused Spider-Man ocitá bez ochrany svojej masky a tým bez možnosti oddeliť svoj normálny život od nebezpečného života superhrdinu. Po žiadosti o pomoc od doktora Strangea sa Peter ocitne ešte vo väčšom nebezpečí a musí tak zistiť, čo naozaj znamená byť Spider-Manom. Spider-Man bez domova je v ponuke kina 27. januára. Veľké sny a ešte väčšie hudobné hity. To je svet Bustera Moona, odvážneho koaláka, ktorý sa odhodlal usporiadať najväčšiu talentovú show. Aj napriek tomu, že Buster musel zdolávať prekážky, ktoré by porazili aj slona, tak v animovanej komédii Spievaj sa mu to podarilo. A pretože s jedlom rastie chuť, čakajú v pokračovaní na Bustera a jeho partičku spevákov oveľa väčšie výzvy. Animovaný film Spievaj 2 sa premieta 28., 29. a 30. januára. Lady Gaga, Al Pacino či Salma Hayek sa stretávajú vo filme inšpirovaným skutočným príbehom s názvom Klan Gucci, ktorý hovorí o tom, ako Patricia Reggiani, bývalá manželka Mauricia Gucciho, plánovala zabitie svojho manžela, vnuka renomovaného módneho návrhára Guccia Gucciho. Pozrieť si ho môžete 29. januára.